S Munkom a ideme skúť Miškolci. Kedy prvý? Idem prvý a zadám Umbrello R. Tie noha! Aby sme zabudli na pravidlá. Jeden pokus na zadanie, dve pokusy na odjazd a jedna rida. Ja že dávam aj R a dáme buttercup. Ja zadávam double throw bar R. Takže teraz si dáme anglický test. Takže Munka to nedala, ja zadávam kickless bar R. Tak dám teraz asi aj tak znova. Tak moc neviem, takže uvidíme. Takže teraz som to dal, teraz to musí dať Alfie. Má tu dve pokusy. Takže Alfie to dal bez problémov, teraz zadávam. Skúsim zadať front flip, keďže ho mám tak 20/80, takže musím sa nejak lepšie naučiť. Teraz je hrozne bouncy. V kuse, keď dopadnem, tak bude to. Teraz zadávam ja, aby sme to niekde posunuli, možno písmenko, tak dáme si v Eri kickless bri whip. Ok, takže ja dám summerfoot R. Ja som nedal, Adam ide znova kickless bri whip. Keďže to nedal, skúsim front flip ešte raz. To isté, bouncy rezy proste. Toto bolo close. Takže zadám ja. Dáme si R a dáme si bri double. Dal som to a Adamovi zadávam bar twister z rezy. Dúfam, že to nedá. Dáme si už čo iné, dáme si trochu drevo, dáme si túto lineu, tiež to je veľký funbox a na tento step up si dáme kickless whip. Berem si SK, keďže toho hlavne moc neviem na nové skryte. Nemám na balans. Máme tu prvé písmeno. Dám do dropu heel kickless. Tak toto keď tak asi mám písmeno. Berem si písmenko a zadám niečo cez spinu. Hore vidím a takže pôjdeme a dáme si, pôjdeme a dáme opočinu. Adam to nedal, tak mu zadám double bar.
Keďže alfa bol na mňa taký milý, tak ja mu dám tiež niečo na R a dám mu vybatrka. Toto je trik, ktorý absolútne neviem, takže pokúsim sa, ale perfekt. Keď som to dal, tak alfa má nás to dve pokusy ako inak. A alfa som to v živote nevedel robiť, tak chcem vidieť, ako to robí. OK, takže alfa to nedal, bere si písmenko a zadávam. Zadávam double bar ešte raz. Alfa to dal. Dáme si barku teraz. OK. Tomu ešte raz vyjdu. Celkom dobrý New York na druhý pokus, trošku skrytia. Cez rezy 2 heel kicks. Takže alfa to dal. Ja dúfam, že tam môžem to. Ešte nik nedal cez rezy alebo cez spinu. Poďme na to. OK, tak ja vyskúšam whip, rear, kick toes whip. Mám pri, idem v transferi break inward. Keďže to nedal. Keďže skúsil double overhead, ja skúsim brie a umbrellu. Adam to nedal, zadávam ešte raz break inward. Zdal mňa. A idem dať brie a umbrellu tiež. Adam nedal, skúsim ešte raz break inward. Ešte jeden sketch, keďže toto je ťažký trik, tak dáme tomu ešte jeden. Zdal mňa. A zadám buttercup flyout. Adam to nedal, ja dám posledný pokus. Zadám 3-6 cez spinu. Vždycky neviem moc kontrolovať to, že mám 4. A zadal som bar cez
tú spinu, presunuli sme sa do menšieho, ako môžete vidieť, pretože Alfie zvedol Pavol Veršenová, nechcel som dať nič na vyp, ale niečo s rukami zrobiť. OK, mám 5, keďže som mal zlomené palce, tak nemôžem robiť ten barbar.